máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastavené dve základné suroviny, aký sa kapustá a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpačoltes komentátor televízie JOJ. E, že sa ideš ospravedlňovať? Musím hneď z kraja si nasypať popol, opraviť sa a ospravedlniť. Minulý týždeň sme sa tu rozprávali o tých policajných veciach a pomerne prezieravo sme povedali, že teda aspoň ja, že na to nie som žiadny špecialista, odborník a, a rozprávam najmä laicko-politicky, čo sa aj ukázalo, ukázalo, že to tak skutočne je. Lebo ako jeden z príkladov toho, kde sa mi zdá, zdajú tie vyšetrovania čudné, tak som pomenoval to, že je obvinený už bývalý šéf SIS, respekt, áno, áno, bývalý uh, Vladimír Pčolinský, zo so zneužitia právomoci verejného činiteľa z pomsty. A to sa mi zdalo toto to absurdné, tam ten, uh, ten dodatok, že z pomsty a tak ale našťastie ma poslucháči a poslucháčky upozornili, že on na to existuje veľmi dobrý dôvod, prečo to tam je uvedené, totiž máš nejaké príťažujúce okolnosti. Hej. Máš nejaké normálne sadzby a potom sa môžeš dopustiť identického trestného činu nejakým špecifickým dôvodom a, a vtedy sú tie sadzby vyššie. A tie priťažujúce okolnosti bývajú, že urobíš to závažnejším spôsobom konania alebo na chránenej osobe alebo z osobitného motívu. A medzi tými osobitnými motívmi, okrem objednávoky, nenávisti, sexuálneho motívu a nejakých iných, ešte je aj pomsta. Čiže v tomto prípade to znamená, že za také nejaké normálne zneužitie právomoci verejného činiteľa by si mal sádzbu 2 až 5, ale keď to je z, pomstu, z pomsty, tak je tá sádzba 4 až 10. Čiže... Preto takto špecificky je to naformulované, existuje na to dobrý dôvod. Je pravda, že ja som nezvyknem čítať obvinenia, ale čítavam noviny a málo kedy vidím, že by to bolo takto uvedené, že takto je tam pridaná tá príťažujúca okolnosť, takže asi preto ma to zmiatlo. Nič to samozrejme nemení na mojom omyle, za ktorý sa ospravedlňujem, jednak samozrejme tým policajtom, a, ale aj našim diváčkam a poslucháčkam. Musím sa priznať, že ja som si síce tak niekedy, že zbežne čítal aj nejaký trestný zákon a trestný poriadok a do takýchto hlbok som ani ja nenadčerol. čiže mňa to nevyrušilo, keď si to tam tak nejak napadol. Nesmerovalo to úplne k podstate veci. Vidíš, ale toto je tiež ukážka toho, o čom sme sa tu rozprávali minulý týždeň, že je zbytočné vyčítať nám nejaké vymyslené chyby, keď nám môžu plieskať o hlavu tie skutočné chyby a nedostatky. Toto je jeden z tých príkladov, je, rukolapný. Je to kliatba komentátorského povolania, keď človek komentátor, mýli sa často no, potvrdzujem. Vyplýva to z podstaty remesla. Dobre, o, o čom sa budeme, teda v čom sa budeme míliť dnes? Dnes sa môžeme míliť asi v aktuálnej politickej nesituácii, lebo už tak všetko si tak plinie svojou cestou k voľbám. Je to o mesiac, prakticky presne o mesiac. Takmer presne, áno. Čiže už tak si strany nejak robia svoje hlavne na sociálnych sieťach a niektoré aj v teréne a asi sa môžeme rozprávať o tom, že čo od nich môžeme čakať, čo nám, nám sľubujú a čo radšej nehovoria na hlas. No do toho sa pustil Andrej Danko, lebo ten vďaka tomu, že svojou prácou si sa dopracoval opäť k relevantným preferenciám, tak ho začali pozývať do debat cez víkend mal rovno dve, ak si dobre pamätám. A v jednej z nich, to bolo na Markíze, tak suveréne konštatoval, respektíve vravel, že je presvedčený o tom, že už je upečená dohoda o, až budú v budúcej koalícii Robert Fico s Petrom Pelegrinim a niekým, že Robert Fico prenechá svoj premiérsky post Petrovi Pelegrinim. Čo mnohých ľudí samozrejme okamžite zaujalo. Musím povedať, že aj mňa lebo sa mi to zdalo ako sprostosť. Ja chcem povedať, že ja som túto verziu počul, ale pomerne dávno, v čase, keď to vyzeralo tak, že Peter Pellegrini a Robert Fico by tak zhruba mohli byť v parlamente pritom, ako kebyže rovnocennou silou, že sa bude rozhodovať, či sa hlas pridá k smeru alebo k progresívnemu Slovensku, že teda to lákadlo pre Petra Pellegriniho by mohlo byť, že Robert Fico mu ponúkne premiérske kreslo a on to bude hrať tak, ako keby na Kačinského, že reálne bude naozaj on držať moc v rukách, ale z pozadia bez toho, aby za to niesol zodpovednosť. Čo takto aj malo nejakú logiku vtedy. Odtedy Peter Pellegrini prestal byť významným hráčom podľa terajších preferencií. A tým pádom podľa Andrej Danko buď operoval starou informáciou a zabudli mu povedať, že toto sa zmenilo. A ne, nemôžeme ho podozrievať z toho, že ona týmto premýšľal. Je mu to možno niekto dôveryhodný, zorientovaný, kedy si hovoril, tak ako to hovoril, ako sa to snažil niekto predať mne. A on si to takto pamätal a podľa mňa hneď po vysielaní prišiel niekto z jeho strany a mu povedal, že Andrej, nie, však to je dva mesiace staré. Nedá, pozri sa, veď ten Pelegrini, že sa zbláznil, prečo by mu dával Fico premiér. Však Pele je dnes nikto, bude rád, keď ho vezme do partie. Tak nejako k tomu sa potom ešte môžeme dostať k tomu samotnému Dánkovi. Mne to tam nehralo, alebo stále nehrá v žiadnom zmysle takmer, lebo ešte aj tá paralela s Kačinským nie je presná. Kačinsky to odovzdal svojmu človeku, v svojej strane, alebo už, už ľuďom, už bolo tých premiérov a premiérok viac. V tomto prípade je to niečo iné. Peter Pellegrini je predseda inej strany a navyše presne nezabudneme na to, že to je Peter Pellegrini. To je človek, ktorý Roberta Fica zradil v tej najťažšej chvíli mu ako radi vravíme, pichol ten hrdzavý kinžal do boku, odišiel a Robert Fico si intenzívnou prácou, síce vieme ako odpudivou, ale intenzívnou prácou vydobil náspäť tie percentá a on a, a vydob ešte pracoval na tom, aby mal naozaj široký dnes koaličný potenciál. On tam tých potenciálnych partnerov má naozaj veľa. To neznamená, že, že Peter Pellegrini nebude mať žiadne žetóny, ale proste on nebude v takej silnej situácii. A premiérsky post to nie je niečo ako, že len taká nejaká sprostosť, že ja to, to, ti tu nechám. S tým sa spájajú silnej kompetencie, nie bezprostredné, ale, ale tie menovacie a tak ďalej a, a, a veľká autorita. No, všetko veci, ktoré Robert Fico má rád a aj keby ich práve nechcel vykonávať, odovzdať to práve Petrovi Pelegrínimu, ktorý presne bohvie, či sa tam prišuchta e, s 12 alebo s 8 percentami, nevieme dnes. No povedzme si takto, že Peter Pelegrín nie je do Heger. No... aby si v ňom mal tú istotu, vieš, že sa nevzoprie, nevsprieče a bude poslušne vykonávať vôľu svojho pána. Čiže áno, už z tohto dôvodu mi to príde ako absurdná predstava, ale hlavne predstav si to poníženie, že on by to mal dávať akurát tomu Petrovi Pelegrini. Áno, tento osobný motív je, je podľa mňa neprehliadnutelný, treba na to myslieť, nehovoriac o tom, že tam je veľa tých objektívnych dôvodov ktoré som pomenoval. Čiže ja si myslím, že ak to Robert Fico niekomu odovzdá, čo ja si viem predstaviť, tak to bude niekto z jeho strany a niekto, komu bude môcť absolútne dôverovať, čo podľa mňa jednoducho nie je Peter Pellegrini z viacerých dôvodov. Vedel by som si predstaviť časom, že ak pôjde hlas do koalície so Smerom, tak Smer opäť ako keby pohltí tú stranu späť a a že niektorí z tých ľudí, ktorí zradili, možno aj dostanú nejakú formu milosti, ale nemyslím si, že budú na výslni a rozhodne si nemyslím, že to bude Peter Pellegrini, kto by tam ešte niekedy urobil nejakú závratnú kariéru v tejto zostave. No, on by tú funkciu Rebars aj Petrovi Pellegrini mu mohol odozdať, ale presne to by musela byť úplne iná situácia v zmysle, že by bol pod nejakým veľkým tlakom. Ale teraz si predstavujeme to garde, ako si ho zrejme dnes mnohí predstavujeme a ako to vyzerá najrealistickejšie, že je 1. október a teraz sa stretnú tí ľudia. Robert Fico so svojimi 20 3,5 percentom. Peter Pellegrini s tými desiatimi a, a tá ostatná čeliatka. A Robert Fico si tam zráta vlastne 8 alternatívnych koalícií. A, a Peter Pellegrini príde, no dobre, ale ak chceš koalíciu so mnou, tak ja budem premiér. A, a, on sa začne strašne nahlas smiať a vyhodí ho von okno. Vieš, že, že z akého titulu by, by mu to on dával? Mám pocit, že oni sami to obaja dementovali, že, no. že, to, že teda, pripustili, teda povedali, že toto naozaj nie je na stole a nehrozí to. V zásade áno, čo, čo mnohí ľudia vlastne oprávnené interpretovali ako potvrdenie tej informácie. Vieš, že tak ako sa vraví, že never ničomu, kým to oficiálne Kreml nepoprie, tak v slovenskej politike v nejakom zmysle môžeš niečo veľmi podobné povedať Robertovi Ficovi, možno aj Petrovi Pelegrínim, Pelegrínim to ešte počkáme, ale podľa mňa to, ako to Andrej Dankov vtedy povedal, tak to tak vyznievalo, ako keby tá dohoda už bola, že hotová, napísaná, podpísaná a tak. Čo mne sa zdá, že osobitne taký skúsený človek ako Robert Fico jednoducho nerobí tento typ, lebo on drží slovo. V týchto veciach drží slovo, tým je pomerne povestný a nebude robiť takéto závažné rozhodnutie v čase, keď on jednoducho nemá dostatok informácií na to, aby k tomu dospel. A ešte je to a to už možno trochu tak namýšľam, ale politici sú veľakrát poverčiví a že tento typ dohôd, keď naozaj ešte nemá žiadne žetóny, ešte volič nič nepovedal, tak jednoducho nerobíš. Samozrejme, môžu byť nejaké predbežné rozhovory, kto má aké predstavy, to, to je normálne, že tie strany sa takto oťukávajú a ľudia, ale, ale uzavrieť dohodu tohto typu mesiac pred voľbami, mne sa zdá ako za absurdita. No, myslím si, že to by urobil iba úplný blázon a teraz rozmýšľam, že... že Andrej Danko by možno nejakú takú dohodu bol schopný urobiť, e, ale špeciálne oprava, ak sa milím, ale mne sa zdá, že Smer je práve tá strana, ktorá vlastne nikdy pred volebným výsledkom zbytočne netára o tom, že s kým pôjde do koalície, za no, akých podmienok. Oni sa naozaj držia toho, že počkajme si na volebný výsledok a potom sa poďme rozprávať o konkrétnych veciach. Takto, e, platí, že, že nekreslia tie koalície, Niekedy hovoria o tom, že koho vnímajú ako mm, priateľných partnerov, niekedy ich pomenujú, zdá sa mi, že pred minulými, respektíve pred minulými voľbami to tak bolo, alebo tak nejak prajavú muskulatúru tým, že, že stanovujú si nejaké elementárne podmienky, hej, ja neviem, že... Oni nebývajú veľmi konkrétne, ale také všeobecnejšie. Niektoré sú tie krajšie, že udržanie akože zahraničného kurzu v zmysle západného, napríklad v časoch, keď ešte Robert Fico bol fanúšik jadra a západnej integrácie. S tým prišiel aj teraz inak, že to je pre neho červená čiara. Tak vidíš, tak nejaké, nejaké typy podmienok formuluje, alebo nejaké so, udržanie tam, tam sociálneho... sociálneho... svoju teóriu, ktoré sa potom môžeme vrátiť. Udržanie sociálneho štandardu a tak tieto veci, ale samozrejme sú to také, že pomerne voľne formulované veci, čo už záleží, kto si ich ako bude interpretovať, čo je aj rozumné, že to tak robíš. Keď si spomínal toho Andreja Danka, že on by bol schopný takú dohodu aj v čase informačnej núdze, to znamená pred voľbami, podpísať, to súhlasím, akurát aj preto, že Andrej Danko by vôbec neváhal tú dohodu porušiť v prípade, keď by sa situácia vyvinula v nečakane v jeho prospech. On to urobil neraz, on je v tomto naozaj nevyberavý, nemá okolky, on je už som viackrát tú paralelu použil a stále mi sedí, že on je proste ako taký politický žralok. Hej. Nie je úplne najbystrejší, nezveril by si mu asi riadenie jadrovej elektrárne alebo vesmírnej sondy, na druhú stranu on tú krv proste cíti na tých povestných 5 km ďaleko. A evolučným spôsobom sa vyvinulo jeho politické telo takým spôsobom, že neomilne za tou obeťou potom miery a pevne sa zahryzne, kým nedostane to, čo si myslí, že chce. Alebo kým sa mu to v krku a... a nezačne sa tým dusiť lebo veď niekedy sa mu zdá, že cíti krv a je to vrak v lode alebo niečo podobné. No lebo veď je to Andrej Danko. Ale nekto to s tými červenými čerami Robert Fico zrazu pocitil nutkavú potrebu povedať, že on nepôjde do koalície so žiadnou stranou, ktorá by mala priamo v programe referendum o vystúpení z NATO alebo z Európskej únie. A najprv ma to tak prekvapilo a potom som si uvedomil, pozrel som si aj nejaký vývoj trendov a takže on celkom dosť vyžral elektorát republiky. Ona, ona, tak celkom akože klesá, klesá, klesá. Veľmi pomaličky, je vidno, že tam nie, niečo... Ale, ale vyrovnanie. A ja si myslím, že on tú republiku naozaj potrebuje. On si nechce svoju špinavú robotu robiť sám, lebo potom neskôr sa od nej nebude môcť dištancovať. A potom som si uvedomil, že vlastne medzi Robertom Ficom a nejakým Milanom Uhríkom, že ideovo, že už nie je nejaký viditeľný rozdiel. No, v podstate smera republika by sa dnes mohli sfúdovať do jednej strany e, programovo. Nebolo by tam veľké pnutie. A on keď chcel zachrániť republiku, lebo on už má naozaj dosť. On, on dnes je no, z veľkou pravdepodobnosťou je víťazom volieb tak, či tak. Čiže, keď chce zachrániť tú republiku, pre seba, aby mala nejakú váhu a význam, aby teda určite bola v parlamente, tak sa podľa mňa potreboval nejakým spôsobom vymedziť, aby jej zachránil aspoň to jadro voličov, ktorí fakt, že nechcú byť v tej Európskej únii. Ono neskôr sa to potom dá zaonačiť akokoľvek, že republika trebárs povie, že no, no veď dobre, veď my zatiaľ to referendum nebudeme nejak forsírovať a pôjdeme s vami do koalície. Najmä, keď bude Robert Fico v tej výhodnej pozícii, ktorú on už veľmi dobre pozná, že on už raz skladal hrázu proti extrémizmu a teraz môže úplne rovnako pohodlne skladať hrázu proti liberalizmu. Tak s tým by som rátal. A tam potom on môže zobrať na milosť úplne kohokoľvek, kto bude rešpektovať jeho podmienky, ako mu sa nebude hnúsiť ísť do tej koalície. Čiže tam naozaj on od republiky po KDH v podstate môže siahnuť úplne po komkoľvek to úplne sedí. Nie som si akurát istý tým, či Robert Fico takto štruktúrovane nám tým uvažuje. Toto je pomerne už zložité, vieš, ty pomáhať nejakým cudzím stranám. Ja to... by som ho v tomto nepodceňoval. Už sme si to viackrát povedali, že nikto nechce nič podceňovať ani preceňovať. Ty chceš povedať, že máš iné hodnotenie ako ja. Ja by som ho tiež nepodceňoval, akurát moje hodnotenie je iné. Ja, ja to nemyslím, ale toto vec, že to je nejaká kvalita, že lepšia alebo horšia. Ja, ja si myslím, že toto je v politike jednoducho nevďačné, to sa nerobí, to sú... Začneš špekulovať s týmto, že ideš pomáhať niekomu inému ako sebe a akurát si privoláš nejakú haváriu. V tomto to tiež považujem za jednu vec, kde je podľa mňa Robert Fico staromódny a príliš nevymýšľa a, a jednoducho ide si za svojím. Vždy to tak bolo, inak spomeň si... A, a, veď sme sa tu už viackrát na tom zhodli, že akým spôsobom on zdemoloval svojich koaličných partnerov. Nie vždy vyťažil ich percentá, hej, on asi nezískal percentá Mosta, alebo Siete a našli by sme iné, ale, ale v, e, v iných prípadoch áno, hej, vedel zjesť SNS, Jana Slotu alebo HZDS a podobne. On, a on, to sme videli vtedy viacerí, aspoň ja si tak pamätám v tých rokoch 2008-9-10, že on naozaj kanibalizuje tých svojich koaličných partnerov a on bez pochyby získa veľmi silný výsledok, ale proste príde o koaličných partnerov. Napriek tomu on na to nedbal a išiel si jednoducho za svojím, čo krátkodobo spôsobilo tú nešťastnú epizódu z jeho pohľadu v, podobi, v podobe vlády Ivety Radičovej v roku 2010, ale dlhodobo sa mu to vlastne vyplatilo. A, a ja si myslím, že v tomto on je staromódny a nešpekuluje s tým, že by pomáhal niekomu inému. Ja si myslím, že Robert Fico je jeden z mála slovenských politikov, ktorí sú schopní vývoja, čo aj vidíme, lebo on naozaj od klasického komunistu cez moderného ľavičiara, tretiu cestu, sociálnu demokraciu, rustikálnu sociálnu demokraciu až po fašizmus a podľa mňa by bol schopný sa vyvinúť aj po neonazizmus, keby si to situácia vyžadovala. Ja si myslím, že on sa z toho práve poučil, že treba skanibalizovať potenciálnych partnerov v pravom okamihu a treba myslieť aj na budúcnosť. Pre, preto mu pripisujem tieto motívy. Keď, samozrejme, on v tomto neklame. On potrebuje zostať v Európskej únii a v NATO, pretože keby tam nebol, tak on strati pre Vladimíra Putina akúkoľvek hodnotu. Takže to, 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 to malé Slovensko je z Buzského pohľadu, že nič, ako Robert Fice je pre nich nikto, to je jeden špinavý zradca, ktorý ich podrazil svojho času. Ale pokiaľ bude schopný byť užitočný a aj keby len po tú hranicu, že bude schopný v rámci euroatlantických štruktúr kryť chrbát Viktorovi Orbánovi, pretože momentálne strátil poľskú podporu. Spomeňme si, že už sa aj v Bruseli, kde kto spamätal, že, že, Maďarsko je obrovský problém a rozvracia nám systém znútra a bolo by ho treba nejak upratať. Len tam skoro pri každom účinnom nástroji potrebuješ jednomyselné rozhodnutie v Európskom parlamente a tým, že Poliaci sa vždy postavili za Maďarov, tak nebolo možné prijať nejaké ráznejšie opatrenia. Prepač, do toho nie v Európskom parlamente parlamente, ale v rade. V Európskom parlamente určite žiadne no, rozhodnutie. V rade. Jednoducho, na, na, na tie kľúčové opatrenia potrebuješ jednomyselné rozhodnutia členských krajín, že všetci sa za to musia postaviť a, a, tým, že Poliaci vždy prikryli Maďarov, Maďari vždy prikryli Poliakov, tak už to nebolo schodné. No a keby sa dostalo Slovensko do partie s Maďarskom, tak ani by nemusel robiť nič iné, len vždy podržať Viktora Orbána a už by mal pre Kreml značnú hodnotu. Čiže on sa nebude ponáhľať preč z Európskej únie a na to bol by blázon, keby to robil. Navyše z toho Bruselu vždy nejaké peniaze pritečú, keď si dá pozor, keď si nedá pozor, no tak možno nepritečú, že začne mať podobné problémy ako Maďarsko, ale, ale stále bude hodnotným spojencom tej nejakej fašistickej koalície aj mimo Európskej únie teda. Čiže on v, tom, on v tomto bode povedal pravdu, mňa len prekvapilo, že pocitil, potrebujú povedať práve teraz, lebo on cieli na elektorát, ktorý je, veď stačí sa pozrieť, že čo tam skandujú s Lubošom Blahom a s podobnými ľuďmi, čiže že on cieli na ten elektorát, ktoromu ktorom sa toto nebude páčiť. To znamená, že on musel mať nejaký konkrétny dôvod, prečo to povedal. A ja v tomto okamihu... Môže byť iný, ale ja v tomto okamihu nevidím iný ako to, že vymedziť sa voči republike. A na, na to môže mať jediný dôvod, aby ju úplne neskanibalizoval ešte predtým, ako ju stihne použiť. Lebo áno, vlastne, keď sa pozrieme historicky, nejaký koaličný partner Roberta Fica neprežil jeden volebný cyklus s Robertom Ficom. Všetci zostali za bránami parlamentu vždy. Ale, ale najprv mu pomáhali robiť špinavú robotu. Čiže on najprv potrebuje, aby tam boli, aby, aby ich mohol použiť a až potom ich zahodiť. SNS v roku 2010 preliezla s odretými ušami, mali niečo na 5%, ale to je nuance. Aj. Dobre, vtedy to tesne prežili, ale inak v zásade platí, čo si vravel. A akurát si myslím, že toto si trochu prekombinovala, prešpekulovala že podľa mňa to tak nie je Fico vo veci toho NATO a EU. Zkrátka rozpráva to, čo rozprával úplne vždy, lebo on tam byť chce z dôvodov, ktoré sú podľa mňa v prvom rade európske peniaze. To by som dal na prvé miesto. A, a, pokiaľ ide o toho Putina, ja, ja to nevnímam tak, že on by mu akože túžil slúžiť, alebo túžil by byť jeho spojencom. Oni sa proste prelínajú, tak povediať, z hodou okolností, že Robert Fico je, je človek, aký je, aby sme si trošku tautologizovali. On dlhodobo má takú akože skepsu k tomu západu a, a tak a, a nejak ho to srdiečko proste ťahá do toho Kremla, takže on sa tomu vlastne nemôže ubrániť. že keď robia niečo Spojené štáty, tak to vníma 27 krát horšie, ako keď niečo oveľa horšie robí Kreml, tak tam sa to proste nejako prelína, ale nemyslím si, že on je v tomto platený agent Kremľa, na to by som mal skôr iných adeptov. Uh, platený určite nie. Peniaze naozaj nepotrebuje, potrebuje moc. Uh, na tejto veci sa mi dvaja zásadne nezhodneme ešte mesiac a potom nám vývoj ukáže, že kto z nás dvoch mal pravdu. Ja som presvedčený o tom, že Robert Fico sa de definitívne rozišiel s konceptom demokracie a že pripravuje veľmi tvrdú autoritárskú vládu, ktorá nebude udržateľná v rámci západu. On to veľmi dobre vie. On, on je, o ňom môžeme povedať veľa škaredých vecí, ale v žiadnom prípade nemôžeme povedať, že je hlúpak. Dobre, nie je to stratég, nikdy nebol a nikdy nebude. Na to nemá stratégie Viktor Orbán, ale je to veľmi obratný taktik. A on aj teraz sa len snaží z danej situácie nejak takticky vyklúčkovať. A ide mu to veľmi dobre. On naozaj, on cítil osobné ohrozenie svoj, svojej vlastnej osoby, cítil ohrozenú svoju slobodu, svoj majetok, svoju budúcnosť. A vykorčuľoval z toho úplne nádherne, ale momentálne pre ho iná uniková cesta ako Kreml neexistuje a on sa už rozhodol. A ja som presvedčený o tom, že to bude budovať autoritársky štát veľmi pevnou rukou a veľmi špinavými metódami, na ktoré bude potrebovať práve takých ľudí, ako sú v republike, len preto, aby sa so ich potom mohol zbaviť. A všetci budú radi, že aspoň ulice sú znova bezpečné. Nebudem sa s tebou prekárať, len aby som tomu rozumel, tak sa spýtam, to myslíš teda tak, že Rusko, respektíve Moskva, majú byť akože bezpečnostným garantom toho budúceho nového autoritárskeho Slovenska mimo západných štruktúr alebo ako tomu? lebo na, na čo on vlastne ten Kreml teda akože potrebuje. No keď si taký malý ako Slovensko a nie si súčasťou západu, tak si už automaticky súčasťou tej nejakej východnej vplyvovej sféry, či chceš, či nechceš, lebo nikto ťa už chrániť nebude, nikto ti nebude pomáhať. Hej, ale že, že ako teda prestaneme byť súčasťou toho západu? Akože že on chce vystúpiť z EÚ a z NATO? Alebo že v akom zmysle prestaneme? Ja si myslím, že on ráta s tým, s čím Viktor Orbán, že buď sa Európska únia rozsype, alebo ho z nej vybuzerujú. Dobre, obmedzím sa na to, že tu s tebou naozaj kategoricky nesúhlasím, nedáva mi to žiadnu logiku a zmysel. Podľa mňa Robert Fico si uh, platí, že koná z tých motívov, ktoré si pomenoval, to znamená uh, obavy o vlastnú slobodu a osobnú bezpečnosť a imanie a, a podobne, to áno, ale podľa mňa on na to nepotrebuje ten štát až tak zdemolovať, ako to ty kreslíš a už vôbec nepotrebuje podľa mňa odísť z európsko-západných štruktúr, respektíve nemusí ísť vôbec do takého rizika, aby niečo také hrozilo, veď v Maďarsku aj Polsku vidíš, že naozaj môžeš toho robiť pomerne veľa a stále budeš rešpektovaný a ctihodný partner, ktorému dokonca aj tie peniaze pošlú, ty vieš so svojím postavením pomerne zručne kšeftovať, Čiže ja si myslím, že hoci to nebude úplne dobré, to, čo bude Robert Fico robiť, nebude to mať také parametre, ako ich konštruuješ ty. Onedlho ne, o sa to celkom presne dozvieme. Ja naozaj rátam s tým, že to pôjde takouto maďarskou cestou, ktorá je vlastne klon rúskej cesty. To znamená, že musíš automaticky spacifikovať médiá, mimovládny sektor, nechcem dávať návody, no mimovládky sú jasné, hej, to je dávno vymyslené, to je zákon o zahraničných agentoch, o ktorom tu špekulovala už súčasná koalícia, ktorá teda už nevládne, ale ešte jej dobieha funkčné obdobie, to, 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 to si myslím, že Milan Krajniak to tu už spomínal aj na hlas, Robert to bez pochyby urobí, Média by som vedel zlikvidovať jedným jednoduchým zákonom, takže do mesiaca, ale naozaj nechcem dávať návody. Súdnictvo nepotrebuješ nejak špeciálne riešiť, pretože to pre Roberta Fice dávno vyriešil Štefan Harabin. Tam len stačí naozaj, že pár personálnych výmen a tie súdy budú fungovať tak, ako fungovali dovtedy a tým pádom už vie zgalachtovať celú krajinu veľmi účinne. Ešte, jeden problém, ktorý on má, že keď budú o 4 roky znova voľby a on ich bude chcieť mať formálne slobodné a férové, potrebuje zabrániť tomu, aby tam mal reálneho protikandidáta. A to urobíš najlepšie tak, že naozaj že nezostane tu po tých slnečkároch a liberáloch ani mastný fľak, nie preto, lebo ich vyvraždeš masovo, Jednoducho sa zdvihnú a odídu, lebo pochopia, že, že, že tu nemajú šancu normálnym spôsobom žiť. No, na túto špinavú robotu potrebuješ presne také typy ľudí, akí sú v republike. S tým, že potom sa ich zbavíš, ale už z toho bude nová norma. A tí, ktorí zostanú, ťa ešte budú milovať, pretože naozaj tie ulice budú opäť bezpečné. Ale ja rátam s tým, že... Ak Robert Fico zostaví vládu, čo si myslím, že zostaví, a ak ju zostaví v takej konfigurácii, ako si myslím, že ja, že ju bude chcieť primárne skladať, to znamená, že on tam tú republiku naozaj bude chcieť mať práve na tento účel. Takže tu budeme mať na nejaký čas a netrúfam si predvídať, že aký dlhý, nemyslím si, že nekonečne dlhý, že brádovo mesiace, možno rok, dva, ale tu budú také, že turbo 90. roky na steroidoch na chvíľu. Práve preto, aby si takíto Tkačenkovia uvedomili, že hodnotili Roberta Fica príliš láskavou optikou a že bude im niekde, hoci len v Prahe, oveľa lepšie. To už sme sa ale trochu zatúlali od tej... sme začínali tou témou údajnej dohody Roberta Fica s Petrom Pelegrínim. Lebo totiž na tom bolo zaujímavé, že ako sa to mnohým ľuďom... No mnohým. Niektorým ľuďom vlastne ani nie, že páčilo, ale že sa s tým stotožnili, lebo sa im to zdalo že nejak v tom našli logiku, pričom Andrej Danko to hneď na druhý deň poprel v zásade. On bol, neviem, či si videl ten rozhovor, bol v HN televízii a tam samozrejme logicky dostal otázku, teda, že lebo bol medzi tým vývoj, keďže to smer a hlas popreli. Už to on bola taktika vtedy. A on priznal, že to ja som len tak tresol, lebo som chcel vidieť tú reakciu a tak. Čiže on sám priznal, že to je sprostosť. A potom je zaujímavé, že ako sa to niektorým ľuďom na našom brehu mohlo zdať ako nejaký čas a racionálne. A to na to mám takú odvážnu teóriu, že... My tým konšpiráciám v skutočnosti podliehame úplne všetci. z nejakých dôvodov, ja neviem, či to je tým, že, že, že všetci vlastne chceme mať ten pocit, že vidíme pod hladinu a, a že veci sú trochu iné alebo úplne iné, ako sa javia na vonok a, a že chceme zažiť, ja neviem, či to je nejaká záplava endorfínov, alebo čo, keď máš ten pocit toho akože, že zistenia, že si to odhalil a tak. To isté sa deje na tom opačnom brehu tým ľuďom, kto, z ktorých sa akože vysmievame, a akí sú debilní, hej, že e, e, vidia chemtrailsy a šorošov, ktorí ovládajú svet. A tak, ale na druhej strane, keď sa objaví, hej, že Robert Fico chce zrušiť e, tajnú voľbu, e, nie tajnú voľbu, ale priamu voľbu prezidenta. Nemáš na to vlastne, že vôbec nič, ale nájde sa pomerne dosť ľudí, ktorí začnú byť na poplach a, a začne im to dávať akože úplnú, im to dávať úplný zmysel. A, a, to isté vlastne sme mali v tomto prípade. Že to je až na nejaké skúmanie, alebo pri seba sebareflexiu, že, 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 pozrime sa aj na seba, čo, čomu sme ochotní veriť, vlastne bez dôkazov. Zase ja Andrejovi Dankovi rozumiem, e, ľahšie sa povie, že Klamal som, ale bola to taká tá nevinná, tá biela lož, že chcel som dosiahnuť nejaký sofistikovaný účinok. Ako povedať, že som hlúpák, ale len som tak tresol úplnú blbosť, ktorej som uveril. To, toľko informácií má dokonca ešte aj Andrej Danko, že radšej povie, že som klamal, ako povie, že bol som idiot. A to sa dalo aj inak povedať, že ja som začul, že existujú také diskusie a, a sám vnútorne som sa nazdával, že to dospelo do fázy dohody. Oni to poprili, nemám dôvody mne dôverovať. Pardon. No uh, úplne sa voči nemôže vymedzovať, lebo veď on by bol veľmi rád bol súčasťou tej koalície ale či už s Petrom ne... Pellegrinim alebo bez, aj keď asi radšej bez neho ako s ním. Uh, tak on to formuluje stále a opakovane naozaj ako keby mal ten sen byť s oboma tými pámi v koalícii. Možno, že to má aj preto, že tam nechce mať nejakých iných konkurentov, že s týmito dvomi sa mu zdá, že, že, by sa mu dobre vládlo, lebo už ich pozná. Petra Pellegrini ho proste odstrčia niekam nabok, tam poberú si ľudí z jeho poslaneckého klubu, ktorých budú potrebovať a bude vybavené. No a s Robertom Ficom sa oni proste dohodnú. Inak pre mňa je fascinujúce, že Andrej Danko ešte vôbec má nejaké preferencie, lebo zober si, že keď máš k dispozícii hlas, smer a republiku, že načo tie SNS. Potom mi kto si vysvetľoval, že on naozaj veľmi šikovne vyberal tých ľudí do, Sme sa tu do, do svojho tímu. Aj, aj ty si to spomínal svojho času. že On je veľmi silný práve v tých alternatívnych médiách, kde ako infovojna a podobne, kde sú títo ľudia ako keby celebrity a každý z nich na seba bali nejaký svoj hlas. Ale inak to je tiež taká, že celkom nesúrodá čeliatka, že bude, bude, zaujímavé potom sledovať, aj keby sa on do nejakej koalície dostal. A tam prídu tí veľmi rôznorodí ľudia so svojimi osobnými ambíciami a záujmami. To ešte bude veľká zábava, podľa mňa. Bude, mám k tomu takú jednu poznámku, že v nejakom zmysle on ako keby okopíroval model Igora Matoviča. Vieš, už sme sa mm -hmm. o tom no. viackrát vravili, že dáš tam proste najrôznejšie rôznorodé skupinky ľudí, z ktorých každá na seba viaže tu tisíc, tam sedem tisíc, tam 15 tisíc hlasov a všichni dohromady udeláme moc. A, a toto niečo podobné vidíš na kandidátke SNS, naozaj týchto neviem, Huliakov, Tarabov, Šimkovičov a podobne, že to je naozaj rôznorodá zmes, ale spolu to funguje a plus tá otázka je samozrejme dobrá, že na čo existuje SNS, keď máš tam tie alternatívy. Tých vysvetlení bude viacero a jedno sme pomenovali, ale to je len jedno z tých vysvetlení. Tá značka jednoducho stále funguje. Ona oslovuje takých tých retronárodníarov, ktorých už v populácii nie je úplne veľa a bude už len menej pre tých modernejších Národniarov až fašistov, sú tu iné alternatívy, ale pre tých retro je tu SNS a, a dobre to funguje. V tomto on je už no, bystrý a odrobil si tú svoju prácu. Ako to bude vyzerať po voľbách, to je samozrejme zaujímavá otázka. Čiže Andrej Danko je vlastne niečo ako trabant, na ktorý našrubovali logo Mercedesu a ešte dobre vytúningovaný, vieš, že záchodová rúra vzadu privarená, že hliaca doska krížom cez kufor vzadu a v poltári to predáš. Tak nejako to funguje, akurát som sa chcel opraviť, použil som na Andreja Danka slovo bystry, niekto by to mohol zle pochopiť, mal som na mysli skôr nejaký typ inštinktu, vieš, alebo aj ten šimpas v zoologickej záhrade, on sa díva na tých okolo idúcich ľudí a veľakrát kopíruje to, čo robili oni, no tak teraz napríklad Andrej Danko videl Igora Matoviča, ako získal 25% a v nejakej miere to napodobnil, ale áno, potreboval na to aj urobiť tú prácu a tu si urobil. Treba povedať, že v pozadí SNS boli vždy ľudia, ktorí nie sú Andrej Danko, a myslím tým hlavne svojimi intelektuálnymi schopnosťami, že oni možno nie úplne šťastnou rukou vyberali tú tvár, ktorú by strčili dopredu, ale ja si myslím, že tam stále je nejaký potenciál v pozadí strany, ktorý vie vymýšľať aj nejaké taktiky a stratégie. Len sa potom musia tí ľudia, podľa mňa, naozaj niekoľko hodín denne modliť, aby to Andrej Danko niekde úplne neskopal. Aby neplesol, čo nemá a aby nezabudol povedať to, čo povedať má. A nie vždy to vyjde, no. To je pravda. Ale tie, tie rozhodnutia, že koho naberať do strany akým spôsobom ju štrukturovať a skladať, je otázne, že do akej miery sú vôbec jeho vlastnými autentickými rozhodnutiami. Ještia. Nechcem úplne konšpirovať, ale toto mi na ňo príde príliš sofistikované a premyslené. Musím povedať, že som nad tým vôbec neuvažoval a nezdá sa mi to až, ta, až také sofistikované a až také premyslené. Pripúšťam, až také nie, ale na ňoho. Pripúšťam jednu aj druhú alternatívu Veď Andrej Danko, ja, ja, neviem, čím sa živí vo svojom pracovnom živote, ale možno, že má dosť času jazdiť po republike a on vedel, že potrebuje nejakú transfúziu personálnu, že jeho osoba teda to už celé neutiahne tak hľadal ľudí a, a veľa ich našiel. Je pravda, že ťažko sa mi predstavuje, ako on vyjednáva, ako vedie vážne politické vyjednávania, a nie, keď sa handluje o koristi. To si predstaviť viem, ale, ale formulovanie nejakých kritérií a podmienok napríklad s takým, ako sa volá Taraba, Tomáš? To, to je celkom jedno. S ich, občanom ich Tarabom viac, A ja si vlastne veľmi... Ja, mňa stále vyrušuje, si ešte pamätám toho Fera Tarabu, ktorého si ty možno ani nepamätáš. Každá piata žena. Áno, Kampaň e, o týraných ženách a, a hrozne veľa vtipov bolo o Ferobi Tarabovi. Ako... Ja, ja som to nikdy nevidel a nikdy som tie vtipy nechápal, ale teda sme pri občanovi Tarabovi, voči ktorému môžeme a máme tisíc výhrad. Ale to je normálny, inteligentný a politicky gramotný človek. S ním, aby Andrej Danko vedel držať krok, to sa mi vlastne ťažko predstavuje. Takže áno, v tomto zmysle môže byť niečo na tom, čo vravíš. Ale veď to nemusí byť zase konšpirácia, ono je to úplne normálne, že politici majú okolo seba ľudí, ktorým z rôznych dôvodov radia a pomáhajú. No tak Andrej Danko ich má takmer isto tiež alebo do nich dokonca z rôznych dôvodov aj investujú e, a nielen peniaze, ale čas, energiu a intelektuálny potenciál. Áno, nie, niečo také za tým cítim aj ja. Inak pre mňa je iba jednu vec ťažšie si predstaviť ako to, že Andrej Danko že politicky rokuje s nejakým relevantným politickým partnerom. A to je, že Andrej Danko niekoho zastupuje pred súdom na pojednávaní. No napríklad, a on je, ak sa nemýlim, advokát. Áno. Nie? No. To, ja si to neviem celkom predstaviť, že ako by som sa cítil, keby mojim právnym zástupcom bol občan Danko a závisela by od toho napríklad hej, imanie, sloboda, dobrá povesť. To sa toho všetkého vlastne <laughs> radšej rovno dopredu vzdáš. V politike si ho viem predstaviť lepšie, lebo keď si sa pýtal, že čo on, čím sa živí, no tak primárne advokáciou zrejme. No to možno e... na papieri, ja som tam myslel tak, že čím sa naozaj živí. No, živil sa tým, že bol syn, ale ne neviem, či tento blážený stav ešte pretrváva. Vôbec nevieme. Vidíš v tomto kontekste, a, a tak naokraj, on tak nejak, že často cestuje do Londýna. Na to ma niekto upozornil, že, že všimni si to, že ako on tam chodí, prečo, čo, čo on tam, aké kšefty tam s kým pečie. Vieš, tam sú rôzne banky, ktoré majú rôzne pobočky, firmy. Hlavne sú tam všetci ruskí oligarchovia, ktorí ešte nepodliehajú sankciám. A aj toto presne, my k tomu sedíme. Veď to súvisí aj s tými bankami a city a, a neviem čo. Hej. A to len tak dávam, no teraz som trochu taký akože zlomyselný Tak kladiem že, otázku. Hej. Že aj keby to bol povedzme rodiny alebo akýkoľvek biznis, prečo by tam posielali... Práve Andreja Danka, lebo to si viem rovnako ťažko predstaviť, že on obchodne rokuje s niekým, akože, akože niekoho zastupuje pred súdom. Ale zase je možné, že je to len o jeho schopnosti podpísať sa. Si mi to zobral z úst, práve som to išiel povedať, že niektorí ľudia sú proste, niekedy sú ľudia proste uvedení v tých materiáloch a oni sa tam musia osobne dostaviť a, a, a niečo podpísať, aby sa na, čo ja viem, britských panenských ostrovoch nejakej firme niečo stalo. A to vieme, že to dokáže, lebo ako predseda Národnej rady musel podpisovať zákony. A aj ich veľa podpísal. Čiže toto sa naučil. Tam nemáme spor. Rozmýšľam, kam by sme pokročili od tohto ďalej. Mám tu poznámku o Jaroslavovi Naďovi. Nevidel si asi jeho rozhovor v postoji. Ja, ja tiež nie z viacerých dôvodov, ale upozornil ma jeden občan, na takú krátku pasáž. Vlastne to nebolo také náročné na ňu upozorniť, pretože ona bola priamo v titulku. A to je, že Jaroslav Naď sa pustil, logicky dostávalo otázky smerujúce k oprávnenosti ich kandidatúry a politickej existencie a tak ďalej kde on vyjadril poprvé presvedčenie, že ich výsledok bude vysoko nad tým, čo dnes vidíme v prieskumoch. Akože netreba povedať nahľad, že hovoríme o strane demokrati, ktorej lídrom bol Eduard Heger a teraz je to Andrea Letanovská. To je taká inak veľmi inteligentná, vzdelaná vystupovaním príjemná lekárka, ktorá sa ale nechala natiahnuť do toho, aby bola volebnou líderkou. Len aby sme. Vie, čo keď už niekto zabudol. Pripúšťam, že kde je ten Jaroslav náš. Rozumiem, oceňujem túto v súku ináč to, že robili ten rozhovor s Jaroslavom Naďom je, je tiež výpovedné, že tu má, ako keby, ja si myslím, už tretieho lídra, lebo. Už aj tam možno pochopili, že s tou Andrejou Letanovskou toto to, to úplne nevymysleli, takže čoraz viacej vytlačajú do popredia Jaroslava Náďa, podľa mňa pre nich logicky, zrozumiteľne a správne. No a v tomto rozhovore teda okrem toho, že budú mať bezpečne nad, nad vysoko nad tými 5% a, a zrejme aj nad 7% alebo tak nejako to povedal, tak uviedol keď už sa dostali k tej druhej fáze, že teda čo koalície a tak, a keďže ste sa vymedzili vlastne takmer voči všetkým, tak zasa tam budete zavadzať akurát ako Oľano. A to vysvetlilo, že teda nie, veď samozrejme aj si treba počkať na čísla a všetko, ale zároveň hneď nakreslo scenár, že napríklad keby vznikla vláda alebo by sa dohodli hlas PS SAS, a SAS, ale stále by im to nevychádzalo na tú väčšinu v parlamente, takže on si hovoril o sebe ako o osobe, nie za stranu, to treba asi počiarknúť. Takže si vie predstaviť, že napríklad demokrati by tej vláde alebo koalícii dali tichú podporu, takže by umožnili jej existenciu. Čo ma veľmi zaujalo, pretože oni ako Jeden z dôvodov svojej existencie, keď tú stranu zakladali, tak veľmi hlasno hovorili, že oni garantujú, že nepôjdu do koalície s hlasom, čo niektorých konkurenti nedokážu povedať a oni jednoznačne áno, lebo smer a hlas, proste jedna banda, mafia, oligarchia, neviem čo, vrahovia. Ale teraz vlastne si vie predstaviť, že by podporili vládu s hlasom, čo z toho mi vyplýva taká vec, že on v skutočnosti poprvé vidí rozdiel medzi smerom a hlasom, že dobre, aj ten hlas sa mu nezdá ako nejaká super strana, alebo nie je ochotný priamo vedľa nich si sadnúť, ale vidí tam ten rozdiel, čo je v rozpore s tým, čo nám celý čas rozprávali. No a podruhé, to už je taká politologická poznámka, že keď umožňuješ existenciu e, nejakej vlády a koalície, tak akokoľvek sa môžeš tváriť, e, že si v opozícii voči, si v skutočnosti s nimi v koalícii, pretože si umožnil ich existenciu a, a respektíve nadalej tú existenciu toleruješ. Ja tam vidím isté rozdiely, lebo nepríjmaš miesta v exekutíve. ten Podiel zodpovednosti na vládnutie je naozaj menší, keď podporuješ menšinovú vládu, ako keď, do nej priam, ako keď priamo vstupuješ ako súčasť väčšinovej vlády sú tam nejaké nuansy. Ale áno, to, toto je čarovné, lebo to boli vlastne práve demokrati, ktorí ešte ako členovia Oľano konzistentne hovorili o nejakom smerohlase a ficogríny a všetky tieto nezmysly. A oni v podstate toho Petra Pellegriniho do veľkej miery vytlačili na ten okraj, na ktorom dnes je. To a teraz zistili, že bez neho to nepôjde. To je, to je čarovné, lebo to sme im hovorili už vtedy, že vy sa pravdepodobne dostanete do situácie, že bez neho to nepôjde. A vtedy na nás kričali vy debilovia, legitimizujete, legitimizujete, legitimizujete Fico." A, a vy si a, a robíte si ilúzie o, o Petrovi Pelegrinim a tak, že nejaký kovaný demokrat A my sme nič také nepovedali. My len vravíme, že poprvé je to niekto iný ako Robert Fico, hoci tisíc výhrad, dobre, ale je tam predsa len rozdiel. A po druhé, že že inak to neposkladáte. Čo sa zdá, že sme našli normálne že zhodu teraz, už konečne s Jaroslavom na ňom. Zároveň rozumiem, že Jaroslav Náď dokáže vidieť rozdiely medzi tými dvomi subjektmi, pretože on podľa mňa veľa ľudí z jednej a z druhej strany pozná osobne a veľmi dlho, on bol jedným z prvých členov Smeru. On síce popieral, že bol zakladajúci člen a je to také nejasné, mi niekto vysvetľoval, že on aj vtedy veľmi hrdo ukazoval stranicky preukaza, že oni tam mali, že do, do neviem, že do stovky, alebo do akého čísla, že ťa považovali za zakladajúceho člena, čo neznamenalo, že bol si pri tom, keď sa podpisoval základajúca listina, že otec zakladateľ Robert Fico základal stranu, ale, ale že tí, tí prví členovia mali taký akýsi osobitný status, že to bol nejaký honor. K tomu Aby, že potom ko, mám aj poznámku. Ako keď, si sa, ako keď sa tvoji predkovia doplavili do Ameriky na Mayflower, tak to, to si bol proste tá šľachta, či si chcel alebo nechcel. A že Jaroslav Naď bol naozaj medzi týmito úplne prvými členmi. Ja by som mu to preto vlastne aj nevyčítal, lebo podľa mňa v čase, keď Smer vznikal vstúpiť do smeru bolo úplne legitímne rozhodnutie. Len Práve potom tí ľudia, ktorí sa vtedy legitimne rozhodli, že vstúpia do tej rodiacej sa modernej, lavicovej strany, by napríklad mohli byť schopní robiť rozdiely medzi ľuďmi ako je Peter Pellegrini a Robert Fico. A on bol jedným z takých tých veľmi hlasných krikľúňov, ktorí kameňovali Petra Pellegriniho, že to je len taká pobočka hlasu. Čiže toto je, toto je pobočka smeru. vlastne pobočka smeru. Čiže to, to, toto je naozaj také, že necítiš to trochu ako satisfakciu? Trochu áno, musím Však. povedať. A... Ma, ma, máme radi, keď títo ľudia vyzerajú trochu ako blázni počase. O, neviem, či blázni, no tak trepali. Tak to zase politici robia pomerne často, že v mene svojich e, cieľov e, Trepu, Či už cieľa vedomé, alebo preto, že, že im to trošku e, zatemní oči a rozum. To im úplne nevyčítam, je sa to pomerne bežne. Naozaj slovo blázon by som nepoužil a, a na Jaroslava Náďa asi, že vôbec ho ja som nepovedal, vočnemu. že je, len že tak trochu tak vyzerá v tomto okamihu a ja mám z toho radosť. Dobre, pre, pre mňa nie. je vyzeráme, keď sa mýlime, veď to je normálne. Možno aj o dosť častejšie ako Jaroslav Naň. Ale keď si spomínal tých základajúcich členov Smeru, tak k tomu mám nudnú politologickú odbočku, lebo pamätám si to, ona to totiž nebola len nejaká, akože nejaký neformálny honor, že základajúci členovia, to bola u nich naozajstná špecifická kategória v ich členstve. A teraz to nepoviem úplne presne, tak, tak nech ma nikto nekameňuje, ale oni mali normálne v stanovách nejaké podmienky, že napríklad s nie je uznášania schopný, ich ak tam nie je, čo ja viem, aspoň 70% zakladajúcich členov Smeru, alebo takto nejako a mali na to kvóty aj v predsedníctve a podobne. Čiže to bola naozaj... nebolo to bezvýznamné. Nebolo to len niečo, čo si si niekam napísal. Malo to úplne praktické politické dôsledky. Čo ja inak rozmýšľam, či to vlastne je v súlade s požiadavkou na, na demokratické členstvo v stranách a tak, lebo toto je naozaj problematické a dlhodobo je to neudržateľné. Hej. No, rasti vymrú. Alebo rastie jednoducho, musia vymrieť a ty by si na, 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 napríklad nemohol mať s nimi a podobne. A alebo, čo ja viem, by sa stala nejaká závažná nehoda, to nechcem ako nejak zľahčovať, ale teoreticky sa to môže stať. No, takže už to medzičasom zrušili, ale v tom čase to bolo dôležité a, a plynuli ti z toho praktické výhody, že si zakladajúci člen Smeru. Priznám sa, že toto som ani nevedel vlastne. Lebo Ka... sa nechodil na fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov. Každopádne vieme teda, že Jaroslav Naď bol členom Smeru. On chodil na fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov, takže to vedel. A preto to bolo celkom... Bolo rovnako bizarné, keď potom on zrazu pocitil potrebu upozorňovať na to, že v akých stranách boli, ja neviem, nejaký, že Milan Uhrík a... To už sme tu rozoberali minule, áno a hlavne, akože. čo tým chcel vlastne povedať, že to nie sú fašisti? Chcel tým povedať, že sú to oportunisti, že kam vie, to no, tam. No pláš... lebo on je teda akože ideologicky pevne ukotvený, už bol v smere, bol v Oľano. A teraz, teraz demokratov. Aj u demokratov. Vieš čo? Zahrám sa teraz na advokáta Jaroslava Naďa schválne, či mi to pôjde o niečo lepšie ako Andrejovi Dankovi, hoci nemám licenciu. Ja si myslím, že Poprvé je tam o dosť väčší časový rozdiel. Ten smer vznikal v roku 2000, dnes sme v roku 2023. Po druhé, tá ideologická vzdialenosť od smeru v roku 2000 po cez Oliano k Demokratom v roku 2023 je podľa mňa menšia ako od SDK v roku 2010 po Lösenos v roku 2016 a Republiku v roku 2023. A po tretie, on to vlastne nikdy netajil a urobil nejakú verejnú reflexiu, že dobre, bol som tam, zistil som to a to, poučil som sa, nejak som sa vyvinul a dospel som sem. Čiže čo ste povedal a tam je tá pásaž, ale t respektíve t ten rozdiel, že sa k tomu akoby nepriznával, že to zatajoval a, a opäť platí, že ten časový rozdiel je predsa len kratší a tá ideovo-hodnotová vzdialenosť väčšia. Takže tam vnímam rozdiely, ale v principiálne to nič nemení na tom, že Jaroslav môže artikuláciu týchto tohto akože problému nechať na niekoho iného, lebo v jeho prípade to vyzerá naozaj e, trošku nešťastne. Zhodneme sa na tom, že je to teda menší oportunista, ale zatiaľ rozhodne s väčšími benefitmi. Čiže menší, ale úspešnejší oportunista na teraz. Uvidíme, ako to bude v oktobri. No, tam, tam tá vyhliadka úspechov na teraz ne, nevyzerá <laughs> príliš lákavo. Veď to, ne, neviem, kde on vzal tých 7%, ktoré by Tak musíš niečo také rozprávať. Ja tomu trochu rozumiem. Uh, isté... chcel, chcel tým povedať, že, že majú vanku, že ešte nie, nie len že sú akože nad 5 lebo to by ešte stále mohlo zneisťovať ich voličov, ale vlastne tým chcel artikulovať, že ešte majú pod sebou... Že ešte si môžu dovoliť aj strácať. Presne tak. Nejaký ten krok vedľa ich jednoducho nepochová. Nie, že by ho urobili, veď iste, že nie, ale keby náhodou, tak stále majú dostatočne veľkú rezervu na to, aby hlasy demokratických voličov s veľkým D nášli uplatnenie. Keby som nevedel, že toto je pomerne simplexná marketingová stratégia, tak by som povedal, že toto musí byť veľká strata kontaktu s realitou, ale predpokladám, že on veľmi dobre vie, ako, ako sa vyvíjajú ich výhliadky a preferenci, len teda áno. Ešte dva týždne budú rozprávať, ako urobia 7, 8, 9, 10 a potom uvidíme, ako sa rozhodnú, teda, že či pôjdu aspoň po tých 3 aby dostali peniaze za voľby a splácali dlhy, alebo si povedia, že kašlať na to odporúčime svojmu elektorátu, aby volili niekoho iného a stiahneme sa z volieb. A inak ja nie som veľkým zástancom toho, aby teraz niekto vyzýval politické strany, ktoré nemajú veľké šance na vstup do parlamentu, aby teraz hneď odstúpili, lebo na to je naozaj čas aj týždeň, dva pred voľbami. Ja by som povedal, že aj tri dni, ale rozumiem. Tri dni to... Nie som si istý, že naozaj technicky že ty potrebuješ tú informáciu dostať k tomu svojmu voličovi, inak sa ti naozaj stane, ale že dobré. prídu ľudia do volebnej úrne a budú tam hádzať niečo, čo tam už nie je a Nemyslel som to úplne doslova, ale že vlastne hodoviem sa s tebou, na, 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 že relatívne krátky na, čas. Na to majú čas, aby sa rozhodli. Keby som si mal staviť, stavil by som na to, že každý, kto vidí aspoň drobnú nádej na dosiahnutie 3%, tam zostane, pretože bude chcieť peniaze za voľby. A že to mu bude prednejšie ako veľmi neistá záchrana tých svojich hlasov v prospech niekoho iného. Budem sledovať kurzy v stávkových kanceláriách a ak na toto náhodou niekto vypíše kurs, tak ti dám vedieť, aby si mohol rozmnožiť svoje imanie. Ja by som snáď mal začať stávkovať. Ja si myslím, že je to vyložene rozumné, ale vráťme sa k političnú. Mám tu ešte poznačené dve témy a to je kandidatúra Ivana Korčoka, ktorú oznámil, respektíve potvrdil, záleží kto sa na to ako pozera. A potom ešte to by bol taký trošku prirodzenejší, prirodzenejšie pokračovanie toho, o čom sme sa rozprávali a to boli oslavy SNP, kde nás zaujali rôzni občania, napríklad pán Suja, Robert Fico a a Ľuboš Blaha, ale vlastne aj prezidentka s premiérom. Takže čo by si chcel? Ja by som vybavil Ivana Korčoka, lebo zatiaľ o ňom vlastne nie je veľmi čo hovoriť. V zásade nie. No, povedal, sa že ho bude, ho z krku, hej. povedal, že bude kandidovať, že bude občianský kandidát. Ja bude myslím... kandidovať na prezidenta republiky. Buďme trochu spravodajskí v tých základných informáciách. Ja, aj, pardon. Ďakujem, že si, že si ma doplnil. Ja som to občiansky povedal schválne, lebo mne už je to také... Nič proti tomu samozrejme, len sa mi zdá, že už vlastne občiansky kandidáti budú úplne všetci. Podľa mňa sa to začalo niekedy... Keď asi Iveta Rádičová kandidovala za prezidentku, to bolo v roku 2009, keď ona vlastne úplne pohodlne si mohla vyzbierať tie podpisy medzi poslancami a nemusela by chodiť po uliciach, ale zobrala to ako súčasť vlastne kampane, že ona bude občianská kandidátka, lebo to vyzeralo tak nejako znešenejšie. A od ktorých to vlastne ťahali takto všetci vrátane, napríklad Marša Ševčoviča, mne sa zdá, že rozdiel bol akurát v Robertovi Ficovi v roku 2014. Tým, že on si to aj nechával tak dosť na poslednú chvíľu, on až Zdá sa mi, že mne na narodeniny oznamoval kandidatúru za prezidenta, to znamená v druhej polovici decembra. Čiže áno, on sa mi zdá, že to vybavil tými podpismi poslancov, ale inak proste už vždy a všetci budú občianskí kandidáti. A, veď nič proti tomu, len zdá sa mi to také, tak potom to tam nemajme v tej ústave. Ale menej ten Ivan Korčok ešte príde v polohe občiansky kandidát aj relatívne autentický, lebo naozaj, keby si mal teraz e, zvážiť, že ktorá strana by sa mala podpísať pod jeho kandidatúru v tomto okamihu? Nie, že mala, pora... alebo mohla, chcela. Však, takmer všetkým mu tam teda... viem, viem si nevšetky. predstaviť mnohé, ktorého podporia, ale podľa mňa v tomto okamihu si ešte každá bude nechávať otvorené zadné vrátka, že čo keď si tam budeme chcieť niekoho postaviť my sami, a nemusí to byť práve Ivan Korčok, lebo on naozaj, on nie je bytostne spätý so žiadnou politickou stranou, je to bývalý diplomat, dobre slúžil ako minister zahraničných vecí v tej nešťastnej Hegerovej vláde, ale... Jemu z hodou okolností verím, že vzal ten post preto, lebo mal pocit, že to je teraz jeho povinnosť, že zachraňovať zahraničnú politiku Slovenskej republiky a boli to naozaj zložité situácie. Čiže nevieš ho úplne spojiť s Oľanom. Igor Matovič by sa mu určite nikdy v živote nepodpísal pod kandidatúru na hlavu štátu. A... Kto, kto ďalší? Ja, ja, ho naozaj, ja ho autenticky vnímam ako vyslúžilého diplomata, ktorý to teraz ide skúsiť. E, že čo prinesie do tej kampane? S čím pôjde do voli, je, Na to si treba počkať, aby ja som ho zatiaľ naozaj nehodnotil. Nejak. E, podľa mňa nie je úplne šťastné obdobie na oznamovanie kandidatúry. E, všetci sú zaujatí niečím iným a kým sa stanú témou prezidentské voľby, na ňo sa pomaly začne znova zabúdať a bude to musieť celé nejak revitalizovať plus že kto budú proti kandidáte sa podľa mňa začne kryštalizovať až po parlamentných voľbách, keď sa porozdávajú rôzne exekutívne funkcie a, a podeli sa koláč a e, aj tej hnedej strane barikády z toho potom začnú vychádzať nejakí potenciálni kandidáti, ktorých by mohli vrhnúť do boja. Lebo myslím si, že nakoniec aj prezidentské voľby budú presne o tom, že východ kontra západ. E, asi dve poznámky tu k tomu mám. Ja, ja tomu úplne rozumiem z viacerých dôvodov, prečo kandiduje ako občianský kandidát. Poprvé preto, že ním aj naozaj je. A po druhé, on by nemal problém získať tých, ak si dobre pamätám, docent Ingriš by ma ukameňoval, keby som tu na zaváhal. Zdá sa mi, že potrebuješ 15 podpisov poslancov alebo 15 tisíc podpisov občanov, ale a on by ich úplne bez problémov získal. Podľa mňa aj Voliano by získal 15 podpisov, lebo to nie je nejaký záväzok podpory. Alebo takto je tak, že, že súhlasíme s tou kandidatúrou, navrhujeme. Oni môžu, ak sa nemýlim, ten poslanec podpísať aj viacerým kandidátom tú kandidatúru. Čiže podľa mňa aj Igor to, Matovič... To naozaj neviem. Do to, by to, tohto by som sa nepúšťal. Veď, keď tak... Tu som na úplne... ľade. No, ale problém je ten, že je v tom náčasovaní tých volieb. Parlament tento prestane existovať o mesiac a ty nevieš, kto bude v tom ďalšom, či tam bude dosť ľudí, ktorí by ti to chceli podpísať. A tak, čiže a keďže to oznamuješ teraz, no, no tak a, no, hovorím z viacerých dôvodov, je, je to úplne logické. No a potom to náčasovanie, že tiež sa mi to zdá, že nie je najšťastnejšie, ale tak on má tú vlastnosť, že keď niečo povie, tak to asi chce aj splniť a jeho keď sa vlastne bezprostredne po tom, čo Zuzana Čaputová oznámila, že sa nemieni uchádzať o druhý mandát, tak ľudia do neho dobiedzali s otázkou, či on túto ambíciu nemá. No a on povedal, že to oznámi do konca augusta. A keďže on asi chcel držať slovo, tak sa naozaj dovtedy rozhodol a oznámil to. Čo je vlastne pekné, do, hoci, hoci, slovo, hoci áno, to teraz je to vlastne úplne zbytočné, všetci to budú mať plus-minus na háku až do tých parlamentných volieb, najmä vlastne politické strany, oni potom uvidia vlastne s čím narábajú aj s akým mandátom v parlamente, aj koľko majú peniazy za voľby, to nie je nezadenbateľný faktor a potom sa uvidí. Jednou z jeho výhod bude, myslím si, domnievam sa, a keby na to stavkové kancelárie otvárali stavku s nejakým že dobrým kurzom, možno by som tam predsa len raz konečne niečo stavil, že určite môže rátať s nejakou formou podpory aktuálne úradujúcej hlavy štátu. Asi áno, pravdepodobne. Čo zase nie je málo, ako je, je, je to istá výhoda. Môže sa to ešte všeliak zvrhnúť, ale v tomto okamihu to vyzerá ako istá forma výhody, že, že bude mať nejakú podporu z tejto strany. A myslím si, že týmto ho môžeme naozaj vybaviť až, až do okamihu, kým nezačnú oznamovať svoju kandidatúru, kandidatúru ďalší účastníci A bude tohto vý... súboja. A vznikne aj nejaký typ zápasu, ktorý bude ešte pár mesiacov ne neestujúci. Dobre, tak sme na tom SNP. Teba tam čo najviac rozčúlilo mňa tam vlastne nerozčúlilo nič. Respektíve sa tam nestalo nič, čo by sa nejakým spôsobom nedalo predvídať alebo predpokladať. Ako isté je to, je to naozaj bizarné, keď tam vidíš ľudí ako občan suja s červeným baretom a na internete kúpenými nejakými fejkovými vyznamenaniami. Je to asi to ani nie je úplne dôstojný typ oslavy Slovenského národného povstania. Ja som sa veľmi dobre zabával napríklad na Ľubošovi Blahovi, lebo keď si ho pustíš bez zvuku a vidíš iba tú veľmi prehnanú gestikuláciu a, a pózu a všetko, čo k tomu patrí, nevyhnutne si ho musíš predstaviť. To, to, bez toho to ani nejde, že ako, ako to doma nacvičuje pred zrkadlom, že ako napozeráva toho Mussoliniho, Hitlera, e, možno aj Stalina a, a, a ďalších týchto ľudí a z každého si niečo berie, a tre, lebo to, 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 to nie sú prírodzené gestá, to vidíš, že nie sú. To je niečo, čo je na, naučené a tvrdo vydreté. a keď ho vidíš, ako to doma trénuje pred tým zrkadlom, že musíš sa smiať. A niekto mi na túto poznámku napísal, že no, že aj Adolfovi Hitlerovi sa smiali a potom čo všetko popáchalo. Iste, aj Hitler, aj Mussolini to, to, čo popáchali, boli hrozné veci. Ale stále to boli tí istí smiešní ľudia. A to, to isté je aj Luboš Blaha. My dnes môžeme s nejakou mierou pravdepodobnosti, pravdepodobnosti predpokladať, že on ešte napácha hrozné zverstva v tejto krajine a stále to bude ten istý smiešný lubož Blaha. A prečo ma to všetko až tak veľmi nerúší, e, ja si myslím, že toto bolo skoro nevyhnutné, lebo to, poďme si zhrnúť to slovenské národné povstanie. Ono je, to taký, je, je to súčasťou našej národnej mytológie, a to teraz nehovorím pejoratívne alebo vzlom, že SMP je mýtus, že každý národ naozaj potrebuje mať tie svoje národné mýty, bez toho neexistuje národ. Len ten mytus vznikol vlastne z niečoho, čo bolo vzbúrou časti slovenskej armády. Tá vzbúra prišla naozaj relatívne neskoro, keď už bolo jasné, kde sa nakláňajú misky vák v druhej svetovej vojne. Zrýt zo nejakého vojenského hľadiska, to bol úplný debakel, samozrejme. Ale malo to obrovský politický význam. Bez pochyby... Urobilo to z nás ako keby výťaznú krajinu v druhej svetovej vojne, napriek tomu, že sme teda boli ako, ako štát, sme boli nadšení spojenci nacistického Nemecka a, a veľmi ochotní čo ale zároveň umožnilo tomu, aby vlastne sovietskí dobyvateľi a okupanti mohli 40 rokov túto ľuďom tlačiť do hlav, že oni sú vlastne osloboditeľia. Toto aj vďaka tomu povstaniu, ktoré si privatizoval, naozaj skolonizoval to povstanie komunistický totalitný režim, oni si ho prisvojili. Lebo naozaj slovenské národné povstanie nemalo s komunistickou stranou, že naprosto nič spoločné. To bola armádna záležitosť pôvodne. O, oni to skolonizovali, pri, pritom nemali najmenšiu zábranu, napríklad naozaj, že, nie že šikanovať, ale naozaj, že likvidovať účastníkov povstania. Pokiaľ sa im za akéhokoľvek ideologického dôvodu ten konkrétny človek nehodil, tak ho normálne zlikvidovali. Čo im ale nebránilo v tom, aby sa oni hlásili k odkazu povstania, povstanie ti všade tlačili do hlavy a robili z toho pomaly, že sovietskú záležitosť, že bez súdruhov z Moskvy by to povstanie hádam ani nikdy nebolo. No a teraz robia to isté fašisti. A prečo by to nerobili? ako, keď si vezme, to, to nie je nič nové, to je, to je normálne, to v histórii, to ľudstvo zažívalo opakovanie a opakovane. Vianoce a Veľká noc boli pôvodne nejaké pohanské sviatky, ktoré si skolonizovalo kresťanstvo. Slovenské národné povstanie sa pokojne môže stať národným mýtom fašistov, ktorí si oni skolonizujú a možno ho budeme o niekoľko rokov oslavovať faklovými pochodmi v gardistických uniformách, čo je do istej miery výsledkom toho, že tu niekoľko desaťročí učíme v škole na miesto dejepisu nejakú mitológiu a neradi sa dívame na fakty. Čiže te teraz je obrovské vzdesenie z toho, že kto si ako keby privlastnil oslavy SMP a ešte treb by som k tomu chcel dodať, že bodaj by si tie oslavy neprivlastnili, keď vlastne ako keby tí tí, ktorých by sme tam chceli vidieť, sa na tie oslavy vlastne úplne vykašľali. Oni vyprázdnili ten priestor, oni ho prenechali fašistom, no však by boli blázni, keby to nevyužili. Áno, keď som sa pýtal na to, že, že, čo ťa najviac rozčulilo, tak e, súja s Baretom to v mojom prípade nebol, lebo, samozrejme niečo medzi nechutným a smiešným, som komu si e, povedal alebo napísal, že to je vlastne až také tarantínovské, že keď si predstavíš e, tie, tie jeho postavy a aké nehorázne veci robia, tak toto vlastne v nejakej verzii Inklorio nehanemných bastardov e, si viem predstaviť. Takže je to vlastne aj trochu úsmevné. Ten Bláha, tam ja s tebou nezdielam ten, ten, ten vtip. Ja nezazlievam ti to a rozumiem tomu v zásade, len, len ja to v sebe nemám. Ja, mne to naozaj spôsobuje len fyzickú nevoľnosť. Asi aj preto, že som to videl s so ozvukom a všetky tie veci, ktoré tam rozpráva, aj sa ma to vlastne osobne dotýka, lebo on vlastne nepriamo spoločne s Robertom Ficom využili to SNP, aby ukazovali na drzých ukrajinských fašistov, ktorí sa nenechajú vraždiť ruskými okupačnými vojskami, čím logicky potvrdzujú svoj fašizmus. A proste aj osobne sa ma to dotýka, takže tam strácam zmysel pre humor. No a potom je tu tá tretia záležitosť, že ten priestor sme vlastne vypratali, respektíve tento rok prezidentka s premiérom. Ak som to dobre pochopil, tak tá iniciatíva vzýšla z ministerstva obrany, ktoré tie oslavy asi organizuje, tak som to pochopil, lebo aj múzeum SNP spadá pod ministerstvo obrany. A oni to vysvetľovali tak, že nechceli to nejak akože politizovať pred vojnou alebo teda dávať nejaký ľuďom priestor. To asi tým odkazovali na, na Borisa Kolára, hej, ktorý asi ako predseda parlamentu by tam mal ako predstaviteľ štátu priestor. Takže vlastne žiaden politik neurobil žiaden prejav, ak niečo povedali prezidentka a premiér a samozrejme, že niečo povedali, tak to bolo vlastne také, že niekde ich ako keby, že odchytili pri tom pamätníku, tam niečo e, povedali alebo napísali na Facebook, čo mne sa zdá až vlastne nedôstojné, lebo ja nemám takú ambíciu akože de, rozoberať mytológiu SNP a nepovažujem to v tomto prípade za veľmi podstatné, ale je to naozaj jeden z tých kľúčových sviatkov, ktoré podľa mňa máme a to sa nemôže proste prejsť mlčaním a, a tam majú rozprávať predstavitelia štátu. No a predstavitelia štátu, áno, v demokratických krajinách sú, sú politici, pretože tých predstaviteľov štátu nám tam nezošle strana ani, ani božia vôľa, ale občania, to znamená, že sú volení vo voľbách. No tak to, to k tomu jednoducho patrí. Voľby sú v rôznych obdobiach. Teraz to vyšlo takto. Mohli by sme brblať aj na niekoho konkrétneho prečo sú tie voľby mesiac po SNP a nie 4 mesiace predtým, ale odložme to nabok. A toto, keď jednoducho vypraceš, tak sa nemôžeš moc čudovať, že sa ti tam napchajú hen takí ľudia. No, takto. Ja, nie, tak... že, nie, že by Robert Fico za iných okolností tú príležitosť nezneužil. On, on to robí roky, rokúce. Robil to dokonca aj ako premiér, z čoho nám bolo tiež dosť nevoľno. Ale to neznamená, že je to argument v prospech toho, aby si to pole vypratal úplne. No vtedy to ešte nerobil aspoň s občanom Sujom ako teraz, ale treba povedať, že fašisti si už dokonca skolonizovali aj zväz protifašistických bojovníkov, čo je celkom signifikantné podľa mňa. A ako hovorí, tým musím štyrikrát podčiarknúť, že ten mýtus slovenského národného povstania, ja naozaj nehovorím, že v nejakom vznevažujúcom mysle, naopak, je to, je to veľmi dôležité, alebo dokonca je to jedna z veľmi mála dejinných udalostí v histórii tohto národa, ktoré má význam pripomínať, pretože tí ľudia naozaj nielen riskovali životy, oni o ne prichádzali a vedeli, čo riskujú, keď sa zúčastňovali povstania. A teraz jedno, či boli z armády, alebo sa neskôr pridávali k partizanskému odboju, to boli naozaj hrdinovia. Problém je v tom, koho každého sme nechali, aby si tento mýtus doslova skolonizoval, prisvojil a prispôsobil pre svoje vlastné účely. Že 40 rokov to robil bolševik, že jeden totalitný režim a teraz ten mýtus prenechávame dokonca tým ľuďom proti ktorým bolo to povstanie namierené, ale to naozaj nie, nie, nie je to nevýdané. Ten, ten, mechanizmus v kolektívnom nejakom vedomí existuje, lebo to je presne to, že ty si mal po, nejakú pohánsku oslavu slnovratu a nebol problém z toho urobiť narodeniny Ježiša Krista, pričom kresťania tých pohanov ako pokresťančovali ohňom a mečom. Hej? Čiže naozaj, že vyvražďovali celé rodiny, keď bolo treba. Niekedy len vodou. Keď sa nechali vodou, tak vodou, a keď nie, tak, tak aj tvrdšími metódami. Čiže to, to je vec, ktorá existuje, ktorá funguje, ktorá sa dá dosiahnuť a prejdú dve generácie a naozaj pokojne budú, že ortodoxní, hlboko veriaci fašisti alebo nacisti, nacisti oslavovať výročie SMP bez toho, aby si vôbec uvedomovali, že čo sú historické fakty za SMP. To, to sa nám deje pred očami. A mňa na tom celom naozaj vyrušuje to vydesené hýkanie ľudí, ktorí majú inteligenciu a vzdelanie na to, aby dokázali tieto veci vnímať v kontexte, aby ich dokázali predvídať, aby im boli schopní zabrániť, keby sa boli prebrali včas. Len oni, keď na to bol čas, tak ešte mali hlavy hlboko zarazené v piesku. A tu sa rozmáha niečo, čo ja by som to asi nazval, že toxický optimizmus. Je jedna z vecí, ktoré naj, najviac škodia. Toxický optimizmus je... Vieš, to, že niektorí ľudia by teba obvinili z toxického niečoho iného? Ö, pesimizmu iste, alebo dokonca z apokalyptizmu a defetizmu a ne, ne, neviem, Aha. aké všelijaké nálepky som už mal. Ja tvrdím, že tu existuje toxický optimizmus, ktorý hovorí o tom, že nebojte sa, dobre bude toto dobré bude nie je opreté o nič. To je len také holé konštatujem. Bude dobré. A pokiaľ príde argument, tak argument je, že slovenský národ sa vždy v zlomových okamihoch dokázal postaviť na správnu stranu dejín. Ako v roku 1939, 1948, 1968, 1992. No nie. A ten, ten optimizmus je toxický v tom, že ty keď hovoríš ľuďom, že nebojte sa, ne, nerobte si vrázky, nerobte si sa, dobre bude, nič sa nedieje, ty vlastne demobilizuješ občianskú spoločnosť. Ona potom ne, ne, nemá jednotlivec, žiadnu motiváciu sa v tom nejak viac vrtať, piplať, nebodaj vyvíjať energiu alebo niečo riskovať sám za seba. Keď mu hovoria všetci, že aj tak, že všetk, neboj sa, dobre bude, ne, ne, nemusíš sa báť to, je všetko v poriadku. To iba šolte z apokalypty, toho si nevšímaj a, a x ďalších. Vašečka a neviem kto ešte. No a tu je potom výsledok a mňa potom rúši, keď tí ľudia, ktorí hovorili, že nebojte sa, dobre bude, teraz hýkajú, že hý, nie je dobré. Tak, tak, teraz už držte hubu a zaraďte sa. O, toto... Nemám ambíciu až takto interpretovať, ale nemyslím si, že status quo je tu vinou ľudí, ktorí hovoria dobre bude. Ale, ale to by bolo na inú debatu. Ja, ja v tomto zápase nemám celkom svojho koňa. Podľa mňa to rozprávanie, že dobre bude, má aj nejaký terapeutický zmysel. Samozrejme, netreba to úplne prepalovať a, a, a podľa mňa aj tí ľudia nehovoria, že sedte doma a pozerajte sa do steny. T to chce povedať, že ak využijeme silu, silu svojich svalov a mozgov, tak zariadíme, že bude dobre. Ale hovorím, to, to, toto nie je úplne môj zápas. Ešte ak sa vrátim k tomu SNP, mne, mne napadlo, že to je vlastne veľmi paradoxné. Som si pozeral nedávno takú brožúrku, ktorú strana republika vydala a zverejnili ju aj na webe, kde sa vyjadrujú k rôznym, tak povediať, neuralgickým bodom ich existencie, napríklad, že či sú to fašisti alebo tak. A jeden z tých neuralgických bodov je SNP, aj, lebo tam sa proste, tam sa to trochu bije, to ich vzývanie e, slovenského štátu a ty sa vraždenia židov a podobne, čo oni vzývajú samozrejme tak potichu, hej, že e, to síce nebolo, ale vlastne ich pobil ešte aj málo a mohli si za to sami. No a oni tam hovoria, že áno, je to dôležitý okamih dejín SNP a tak, ale že netreba ho, alebo nemali by sme ho politizovať. Čo ma úplne strašne zaujalo, že ako sa dá niečo také ako SNP, čo, čo je úplne výsostne politický akt, aj keď nie si e, cynik, tak tu naozaj platí to Klausovicovo, že že vojna je pokračovanie politiky inými prostriedkami, toto je tu už úplne jednoznačné k tomu, keď zaujímeš akýkoľvek postoj, tak, tak to je jednoducho, že politizuješ to sa, že, že nedá a oni to vlastne robia veľmi intenzívne. Aj v praktických dôsledkoch naozaj oveľa viac politicky ako vojenský akt a ja si myslím, že ľudia, ktorí organizovali povstanie ako Golian, oni vedeli, že neporazia oni sami e, nacistickú nemeckú armádu, že to pre nich nedopadne úplne dobre. E, išli do toho preto, lebo vedeli, že tým vysielajú nejaký signál a že aspoň nejaké zrnečko piesku do toho súkolia hodia. A, a to je skôr politické ako vojenské rozhodnutie. Tak to tu už by nás a, a, a mal zastúpiť skôr nejaký vojenský historik, ale ja som to vždy chápal tak, že to má nejakým spôsobom tu presne v tom súkoli narobiť Nemecku problémy, a kým neprídu posily z východu, že sa to nejak prepojí. Tak som to vždycky chápal a teda moc to nedopadlo. No ale k tej politizácii. A že paradoxne a, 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 republika a hentí ľudia to úplne očividne to politizujú, zneužívajú to na, na tlmočenie svojich iných politických posolstiev. A naopak tí ľudia, ktorí by ho mali politizovať tým spôsobom, ako si ja predstavujem, teraz napríklad premiér. A prezidentka, tak tí ako keby prijali túto výzvu, že nepolitizujme. No tak oni nepolitizovali. To znamená, že napísali tri riadky na Facebook a bolo vybavené celé SMP. Ja si myslím, že my sme tu nikdy nemali veľký problém inak s nejakou kognitívnou disonanciou. My dokážeme naozaj ako kultúra, alebo ako spoločenstvo ľudí spájať v hlavách často aj veľmi protichodné koncepty. Spomeň si už, keď... Robert Fico bol dobrý komunista aj katolík v jednom. A to, to nie je tam sa začalo, veď e, máme rodiny, máme veľmi veľa, veľa rodín, ktoré majú svojich gardistov a komunistov. Aj, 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 tomu procesu rozumiem, lebo však vieš, dedo z jednej strany bol gardista, rizoval po židovi, potom <coughs> prišli partizáni, ho zastrelili, ale dedo z maminej strany bol komunista, striko bol veštebe, Možno niekto z jeho kamarátov strieľal toho deda, ktorý bol gardista a potom sa to tak, niekde sa to tak všetko zlialo do kopy. Ľudia to majú tak v hlavách integrované, lebo to ide, ide z rodín, že vlastne aj to bolo, aj vtedy bolo dobre, lebo veď mali sme, zdedili sme, arizovali sme kšeft po židovi, potom nám ho bolševici vzali, to je pravda a to bolo fuj. Ale zase tým, že striko bol ve štébe, no tak mal som podnikový byt mimo poradia, dostal som škodovečku bez poradovníka, urobil som si vúmol, robil som kariéru vo fabrike a až potom bolo zle po 89., lebo poprvé ľudia na tých námestiach akože si vyštrngali slobodu, kúpiť si e, nemecké auto, japonskú elektroniku a, a chodiť na americké filmy, ale kde na to chcú vziať? Však tú fabriku vytunelovali, mňa z nej vyhodili medzi prvými, odvtedy nemám robotu, robím nejaké, chodím po fuškách, žena chodí umývať zadky do Viedne, e, deti sa mi úplne zopsuli, dcera, e, ce, lesba, syn nezamestnaný, e, Tí ľudia sa objektívne necítia dobre, ale oni nemajú. Oni naozaj oni spomínajú s veľkým optimizmom a nostalgiou na každý totalitný režim, ktorý tu bol, pretože on im objektívne prinášal veci, väčší pocit životnej istoty, ako to, čo majú dnes. A preto nie je problém, aby si, niekto, aby si ktokoľvek skolonizoval, trebár za to povstanie, hoci aj náckovia. Lebo ľudia majú taký guláš v hlave, že im je vlastne jedno, či to je komunista, fašista, ktokoľvek. Oni momentálne hľadajú nejakú istotu, nejakú silu, o ktorú sa môžu oprieť. Toto už je zasa nad moje sociologické sily, ale laicky si myslím, že toto nie je úplne špecifikum Slovenskej republiky a Slovákov. Ten, ten flexibilný postoj... K svojej minulosti, či už osobnej, alebo aj, aj svojej rodiny, alebo spoločenstva širšieho. To je úplne bežné a príznačné takmer pre všetky štáty, ktoré takýmito zmenami prechádzajú, čo sú proste mnohé, ty si musíš nejako zracionalizovať, prečo si ty, alebo tvoji blízky, alebo hoci kto vtedy robil tamto a prečo teraz robíš toto. A keďže sa blížime k záveru, tak už som robil advokáta Jaroslavovi Náďovi, tak teraz trošku urobím aj Robertovi Ficovi. Ty si spomenul to, že, že sa prezentoval ako dobrý komunista, aj katolík. To by som trochu rozporoval. Toto, toto spojenie bolo práve, že príznačné pre Rudolfa Schustera, ak si dobre pamätám. V jednom rozhovore v, pre... Uh, plus 7 dní, sa mi zdá tak nejak v tom období, keď kandidovala za prezidenta, to bolo myslím, že aj v titulku, hej, že ja som bol dobrý, alebo že komunista je katolíka a tak nejako, že sa mu to proste nevylúčovalo. Robert Fico o sebe ani nikdy nehovoril, že je katolík. On síce, on sa prezentoval... Birmovaný komunista, aby sme on, boli úplne presní. On normálne vyjavil, že bol birmovaný a tak, vieš, a to, to budeš niekomu akože že vyčítať, alebo, alebo neviem čo, akože ja v tom vlastne ne, nevidím problém. Nebolo to úplne zlúčiteľné, svedčí to o istej morálnej flexibilite. Nie, počkaj, počkaj, nesvedčí to vôbec o ničom. Birmovaný si, pokrstený si vtedy, keď si že absolútne že Tak to nemáš ako možnosť sa v drvej väčšine prípadov. Môže sa mi to nepáčiť, aj sa mi to nepáči, ale dobre, veď je, to rozhodnutie tých rodičov. To nebolo rozhodnutie Roberta Fica. To isté platí pre tú ďalšiu náboženskú indoktrináciu a drjú a väčšina mojich priateľov a známych, ktorí boli absolvovali prvé svete príjmania a potom Birmovku, tak to nebolo preto, že oni by vo svojej osobnostnom rozvoji dospeli do nejakého stavu dospelosti a tam by triezvo usúdili, že toto je to, čo si želám. Nie. Jednoducho máš čo ja viem, 10 či 13, alebo v koľkých rokoch sa to robí, tak tam ide, že nikto sa s tebou nebaví. Hej. osobitne, ja neviem, nejakých hrušovanoch, alebo neviem, kde. Bolo to tak isto aj v Lakšárskej Novej Vsi. Iba to následne potom nezdôrazňuješ vo verejnom priestore ako svoju prednosť. On to nezdôrazňoval ako svoju prednosť. On to že spomenul v zásade v tej kampani. Ja aj rozumiem prečo, ale on sa tam naozaj neprezentoval ako katolík. On si dával pozor na to, aby povedal, že ja tu mám tieto veci akože papierovo, akože hotové a možno, že v tomto som e, to mám nejak vo vzťahu k cirkvi viac vybavené ako niektorí kolegovia z KDH. takto nejako to povedal. Mňa to vlastne žiadnym spôsobom nevyrušovalo. A, a rovnako dobre to mal vybavené aj v komunistickej alebo teda vysporiadané aj v komunistickej strane, čiže je u mňa to je, že úplne naozaj, že protichodné veci a veľká morálna flexibilita, to je asi naozaj individuálne hodnotenie. Inak ty hovoríš, že väčšina krajín alebo národov si to takto vie upratať v hlave alebo takto zracionalizovať tie protichodné veci. Myslíš, že to bude platiť aj o Ukrajine? Teraz neviem, čo máš na mysli. No veď aj tam jedného dňa sa budú vysporadúvať s tým, že kto bol proruský a kto bol protiruský a tak, vieš. V zásade áno, som si takmer istý. OK, uvidíme. O pár generácií možno áno. Dobre, asi už dozrieva čas. Dozrieva. Na dobrú správu. Ty nejakú máš, že ja som si nejakú špecificky úžasnú nezachytil. Dobrá správa je, že hoci tu na budúci týždeň nebudeš, tak to skúsime urobiť nejak na diálku a potom tu nebudem ďalší týždeň a ja opäť sa to pokúsime urobiť na diálku. Čiže sa vopred opredospravlňujeme, nebude Čiže... to také... Príjemné. Do, dovolenky sme si obaja odpustili, ale pracovné povinnosti si nemôžeme, čiže niekedy to budeme musieť urobiť aj na diálku, keď nás to zaveje inám. E, ty budeš v Londýne však. Pozdravuj Andreja Danka. Dobre, ak ho tam náhodou niekde stretnem, odovzdám mu pozdrav od teba. Takže na budúci týždeň tak trochu inej e, podobe e, Peter bude tam v tej plazmovej obrazovke a ja budem mudrovať odtiaľto do dovidenia a do počutia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.